Zbal si kufra a vypadni do Sevilly. Čakajú ťa tam samé veľké veci. Okrem 30 cm churros z Cucuchurro, ktoré tu mimochodom vôbec nie sú sladké ako na Slovensku, ťa čaká aj najväčšia drevená stavba na svete Las Setas, v preklade huby, ktoré vyrastli uprostred námestia Plaza de la Encarnación. Po návšteve listok nevyhádzajú, pretože v cene máš aj druhý vstup do 48 hodín a tak si môžeš vychutnať výhľad cez deň aj v noci. Obehal som celé mesto z hora aj z dola a objavil aj najväčšiu gotickú katedrálu na svete s najväčším oltárom a ďalších vyše 40 menších či Krištofa Kolumba. Na toto umelecké dielo si vyčleň minimálne 2 hodiny aj s vyhliadkou zo zvonice Giralda z 35. poschodia. Miesto schodov sú tu šikmé rampy, vďaka čomu tam vybehne úplne každý. Real Alcázar je zase najdlhšie obývaný palác v Európe, ktorý dodnes využíva kráľovská rodina. Točili sa tu aj scény zo seriálu Game of Thrones. Okrem interiéru sa prejde aj nádhernými záhradami, ale bufet radšej vynechaj, ceny sú tam fakt prehnané. To najlepšie ťa čaká na námestí Plaza de España. Fotogenickejšie miesto asi neexistuje. Ľudne tu stráviš aj pol dňa, napríklad čakaním v rade na polhodinové člnkovanie za 6 eur. Je to romantický zážitok, ak vieš čo robíš, inak sranda. Konajú sa tu aj flamenko vystúpenia, keď máš 45 eur, tak sa môžeš povoziť v koči ako kráľ. Zapísali ste si už Sevillu na bucket list, sledujte.